Vážené dámy a vážení páni, milí priatelia, som veľmi rád, skutočne veľmi rád, že ste dali prednosť pred inými aktivitami, že ste prišli sem. Záhradky nám polieva vyššia moc a futbalové výsledky sa snáď všetci dozvieme večer. Som veľmi rád, že tu vidím veľa mladých ľudí, dokonca aj v takom veku, pre ktorých Československo je už skutočne ďalekými dejinami, a som hlboko dojatý aj z toho, že sem prišli ľudia, ktorými som absolútne nepočítal. Dúfam, že to nebude pre vás zbytočne strávený čas a niečo sa dozviete. Hoci ja som tú prednášku stával viac problémovo, určite nebudem veci uzatvárať, je to asi, myslím si, že to bude pustené. Áno. Skôr budem hovoriť o problémoch s tým, že riešenia budú skôr na vás ako na mne. Preto na úvod tej svojej prednášky by som chcel povedať ešte raz, že nebudem hovoriť o československej ceste, o vzniku tohto štátu, ani príbeh Československa, ani nepodám chronologický výklad československých vzťahov, lebo si myslím, že by išlo len o neúčelné opakovanie vám známych faktov a súvislostí. Vybral som niekoľko okruhov, a v ich rámci budem uvažovať, hľadať nové otázky, kontexty, súvislosti, paralely a pokúsim sa možno o iný uhol pohľadu, ako sme zvyknutí. Ako som už povedal, odpovede a riešenia nechám na vás, lebo dejiny majú celý rad odpovedí a nikto nevie, ktorá je tá správna, ani ja nie vždy. Podávam len tú jednu, o ktorej si myslím, že by mohla byť správna. Takže vlastne o tom sa bude dať diskutovať. Ak už nie po prednáške, tak určite dnes večer, či zajtra, kedykoľvek, lebo dejiny sú tu stále s nami. Na úvod chcem povedať to, čo opakujem vždy a všade, hoci nie bez pocitu istej márnosti, že dejiny nie sú takou americkou nekonečne priamou diaľnicou. Diaľnica nám nejde? Áno. Kde v aute nastavíte tempomat a pri telefonovaní a popíjaní kávy máte istotu, že v konkrétnom čase sa dostanete z bodu A do bodu B. Dejiny dokonca nie sú ani slovenskou diaľnicou, kde, i keď nie vyslovene priamo, a možno nie v určenom čase, ale predsa len nakoniec dosiahnete vytúžený cieľ. Takémuto zjednodušenému vnímaniu histórie sa niekedy hovorí logika dejín. A aby sa zdôraznila tá osudová nevyhnutnosť, hovorí sa dokonca o železnej logike dejín. Pričom sa pod ňou obyčajne rozumie nevyhnutné dosiahnutie vopred vytýčeného cieľa. V skutočnosti sa tento cieľ doplní ad hoc, aby rovnica sedela. Tak sa vníma aj vznik Československa ako historická zákonitosť, ku ktorej sa dospelo vďaka spomínanej logike dejín. Čím väčší je časový odstup, tým jednoduchšie, logickejšie a priamočiarejšie z neho vyplýva vznik Československej republiky. Rovnako ako cesta Slovákov dejinami až k vytúženej štátnej samostatnosti. V skutočnosti sa dejiny nikdy takto neodohrávali a nič na tom nemení ani fakt, že podobný nezmysel je zabetonovaný aj v preambule ústavy ako základného zákona štátu. Ústava však nie je historickou príručkou. Takže prvá časť má názov Cesta 4. triedy a už asi viete, o čom to bude. Lebo ak chcem zostať pri príkladoch s cestnými komunikáciami, dejiny sú práve cestou 4. triedy s početnými zákrutami,
výmolmi, stavebnými prácami na nich, obchádzkami, slepými uličkami a inými nástrahami, kde vôbec nemáte istotu, že nejaký cieľ vôbec dosiahnete. Presne tak stáli veci počas prvej svetovej vojny, keď skupina mužov vsadila na víťazstvo nepriateľského bloku s nádejou, že by to mohlo zmeniť mapu Európy a prípadne z nej niektoré štáty aj odstrániť a na ich troskách vybudovať štáty nové. Bez akejkoľvek tradície, histórie, legitimity a opodstatnenosti. To všetko bolo treba vymyslieť dodatočne. A čo sa nestihlo pri vzniku, vymýšľalo sa potom. Takto neisto, komplikovane a s veľmi otvorenými možnosťami sa písal príbeh z rodu Československa. Že to nakoniec bola rozprávka so šťastným koncom, na tom sa podpísala vzácna súhra mnohých politických, vojenských, geopolitických, objektívnych i subjektívnych predpokladov. Veď ešte v decembri 1916 sa českí poslanci na Ríšskej rade zúčastnili, a treba povedať, že úplne dobrovoľne a úplne zbytočne, korunovácie posledného Habsburga na tróne za uhorského kráľa v Budapešti. Navyše, František Staněk ako predseda poslaneckého klubu si pripravil prejav, ktorého jediným kladom bolo, že nikto naň nebol zvedavý a nakoniec ani neodznel. Inak by sa stal dokladom úplne nečasovej a úplne zbytočnej servility. Aj tak účasť českých poslancov nepriamo legitimizovala dualizmus a uhorské štátne právo, ktoré museli české politické elity akceptovať, ak samé mali vystupovať pod zástavami českého historického práva. V jeho rámci nebolo a nemohlo byť v českom politickom programe žiadne miesto pre Slovákov. Faktom ďalej je, že v januári 1917 vyšli tí istí českí poslanci Ríšskej rady s takým vo svojej lojálnosti až podlízavým štátoprávnym vyhlásením, že zahraničný odboj mal čo robiť, aby tieto riadky predýchal a vysvetlil. Až na nátlak českých intelektuálov a umelcov, ale rovnako i v dôsledku zásadných zmien vo vojnovom vývoji, dospeli českí poslanci k potrebe sformulovať nové a dobe primeranejšie štátoprávne prehlásenie. To už sa písal máj roku 1917. Na tomto mieste vstúpili do príbehu dvaja Slováci, Vavro Šrobár a Anton Štefánek, ktorí získali Antonína Švehlu, človeka, ktorý so Slovenskom a Slovákmi dovtedy nemal nič spoločné. Ktorý tvrdím, že živého Slováka dovtedy ešte nikdy nevidel. Aby silou svojej autority presadil znenie prehlásenia, ktoré poznáme ako programovú revolúciu. Obaja slovenskí politici presvedčili agrárneho lídra, že zo spojenia s rurálnym Slovenskom budú mať osoch všetkým českí agrárnici, keďže ich vyčerpaný voličský elektorát potreboval infúziu a práve Slovensko ňou mohlo v plnej miere byť. K tomu ale bolo treba odstúpiť od spomínaného historického práva a prejsť na zásady prirodzeného práva národov, lebo len na tejto základni mohli sa oba programy, český i slovenský, spojiť a na tomto základe boli kompatibilné. Len takto mohli Česi potom prekročiť rieku Moravu a podať ruku Slovákom. Len takto mohlo prísť k vzniku Československa. A tak 30. mája 1917 ten istý Staněk, ktorý ešte pred pol rokom bol ochotný servilne holdovať uhorskému kráľovi, teraz prednáša prejav, ktorého závažnosť si snáď najviac uvedomili Maďari, a označili ho za českého leva pred uhorskou alebo maďarskou bránou. A to napriek tomu, že sa v tomto prejave nepoužil pojem československý národ, ako sa zvykne všade uvádzať, ale pojem českoslovanský národ.
Bolo treba postupovať opatrne, vojna bola ešte stále v plnom prúde. Preto vieme, že nešlo o výklad totožný s chápaním pojmu českoslovanský, ako sa vnímal v názve Českej sociálno-demokratickej strany, ale skôr išlo o výklad identický s pojmom českoslovanský v názve Českoslovanskej jednoty, ktorá sa pod predsedníctvom Rotnágla posunula od činnosti v prospech českých menšín k jednoznačnej slovenskej orientácii. Aj z tohto vidíme, že cesta k Československu nebola ani na českej strane vôbec jednoduchá. Ani s rezignáciou na historické právo to nebolo také jednoznačné. A ešte vo Washingtonskej deklarácii z októbra 1918 sa hovorilo o, to musím odcitovať, historickom prirodzenom práve a o samostatnom štáte od 7. storočia. A ocitujem, slovenských bratoch zo Slovenska, kedysi súčasťou nášho národného štátu a odtrhnutých neskôr od nášho národného tela. Takže tam sa hľadali väzby až niekde v tej samovej ríši, tie prvé československé kontakty, prvé československé spojenia. To sú presne tie vymyslené argumenty, ktoré mali zo stále dôležitého historického hľadiska legitimizovať kreovanie spoločného štátu. Ak sa v Pittsburghskej dohode hovorilo v slovenskej réžii dôsledne o česko-slovenskom štáte so spojovníkom a o Čechoch a Slovákoch ako jeho občanoch, vo Washingtonskej deklarácii prišiel rad rovnako dôsledne na československý štát a československý národ. Náš národ a československý národ tvorcom Washingtonskej deklarácie očividne splývali v jedno a prednaznačovali všetky nasledujúce problémy. Na spomínanej ceste 4. triedy ich bolo viac ako dosť. Slova o zložitej ceste k spoločnému štátu ešte viac platia v súvislosti so slovenskými predstaviteľmi, ktorí podstatne ťažšie a komplikovanejšie dospievali k tomuto československému riešeniu. Jednotlivé kroky mali svoje deficity, či už išlo o čin jednotlivca bez akejkoľvek legitimity, to bolo vystúpenie Šrobára 1. mája 1918, alebo išlo o tajnú poradu bez adekvátneho ohlasu a propagácie, teraz myslím na tajnú poradu Slovenskej národnej strany z 24. mája 1918. A tak až rozhodnutie, že tento akt môže legitímne uskutočniť až Slovenská národná rada. Ako strešný, celonárodný, nadstranický a nadkonfesionálny orgán s požadovanou legitimitou, až toto bolo štátnickým rozhodnutím. K prijatiu Martinskej deklarácie prišlo potom doslova v hodine 12. A slovenské politické elity pred dejinami zachránil len neskorý príchod Milana Hodžu z Viedne. Tak sa mohla prijímať deklarácia bez toho, aby sa vedelo, čo sa stalo pred 2 dňami v Prahe. Tým získal samotný akt dostatočnú právnu i legitimizačnú silu a jeho význam vôbec neznižuje skutočnosť, že i bez deklarácie by prišlo k vzniku Československa. Práve naopak, slovenský vstup do nového štátu tak dostal punc dobrovoľnosti, legitimity a presvedčivosti. Deklarácia nevznikla pre neskorších historikov a politológov, preto je to taký politologický guláš, keď si ju prečítate, ale v danú chvíľu zohrala svoju konkrétnu historickú úlohu, a to napriek tomu, že Slováci sú v nej označovaní za československý národ, respektíve za slovenskú vetvu rečovo i kultúrno-historicky jednotného československého národa, ďalej za slovenský ľud, ale nájdete tam i formuláciu slovenský národ. Teda na jednej strane snaha o svojbytnosť, na druhej strane vyjadrenie úzkej spätosti riešenia slovenskej otázky spolu s českou a stotožnenie sa s koncepciou československého zahraničného odboja. Druhou otázkou je, že tento skutočne štátnický krok mal jednu veľkú chybu. Už nezvyšil čas
zamyslieť sa nad tým, aké bude postavenie, aké budú úlohy budúceho Slovenska v budúcom štáte. Keď si túto mentálnu nepripravenosť porovnáme s rozsiahlými českými plánmi na ekonomické kroky ešte len projektovaného štátu, dostaneme nielen svedectvo o zrelosti českých politických elít, ale aj o ich predvídavosti, pragmatizme, vypočítavosti. Výber prívlastkov závisí od subjektívneho postoja každého hodnotiaceho. S nezrelosťou slovenskej politiky sa môžu snúbiť prívlastky ako amatérizmus, naivita či poctivosť. Výber znovu závisí od uhla pohľadu. Ak však hovoríme o politike, netreba si robiť ilúzie o jej charaktere a praktikách. Možno by som nezabrdol do týchto úvah, keby sa scenár pri zrode republiky neopakoval aj pri jej rozpade. Dnes už vieme, že česká strana bola už v priebehu roka 1992 podstatne lepšie pripravená na rozpad štátu, na jeho delenie a najmä na menovú rozluku. V súvislosti s posledným už v čase, keď sa bohapusto zavádzala verejnosť, že oba štáty môžu existovať vedľa seba so spoločnou menou. Slovenská politika tomu dokonca aj naivne uverila. Tí starší z nás si na to možno ešte pamätajú. Keď sa politické elity púšťali do takýchto krokov, bolo ich povinnosťou a zodpovednosťou pripraviť sa na všetky možné scenáre a vyhnúť sa akejkoľvek improvizácii. Keď Československá komisia historikov zorganizovala pri 10. výročí rozpadu štátu v Prahe pódiovú diskusiu s bývalými českými a slovenskými politikmi, najväčším poznaním pre mňa osobne bola skutočnosť absolútnej nepripravenosti na proces, ktorý politické elity s vysokou mierou diletantizmu spúšťali. Akým neprerástol cez hlavu a vývoj sa neubral nejakou nekontrolovanou cestou, tak to nebola ich zásluha, ale skôr mentálne nastavenie a väzby oboch národov, ktoré sa napriek politikom a vôbec nie vďaka ním podarilo doteraz udržať, hoci stupeň týchto väzieb je generačne, pochopiteľne a logicky dnes už podstatne slabší ako v roku 92. Tvrdenia politikov, že spoločná hranica oba národy zbližuje, respektíve bude zbližovať, boli úplne nezmyselné. Lebo ešte žiadna hranica nikoho nezblížila a každá hranica, skutočná i mentálna, je skôr komplikáciou ako zjednodušením vzájomného styku. Aj podobné výroky svedčili o nekompetentnosti politikov a ich účelovom zavádzaní. Vráťme sa znovu k roku 1918. No, dobre. Sformulovať víziu postavenia Slovákov v novom štáte bolo životne dôležité a Martinská deklarácia slovenského národa sa o to ani nepokúsila. Väčšinou to trápilo slovenské elity v zahraničí. Napokon Pittsburghská dohoda to vyjadrovala najlepšie. Jej politická inštrumentalizácia po roku 1918 bola výrazom skutočnosti, že tento aspekt československých vzťahov a predstavy o charaktere rodiaceho sa štátu domáce politické elity úplne zanedbali. Vypomáhali si potom barličkami dohody, ktorej právna záväznosť pre budúci štát bola úplne irelevantná a vypovedala skôr o nemohúcnosti domácich kompetentných elít ako o čomkoľvek inom. Už za vojny existovali obavy z budúcej českej prevahy. Hovorilo sa o nich opäť najmä medzi Slovákmi v Rusku a v Amerike. Domáci predstavitelia akoby si ani neuvedomovali dosah blížiacich sa udalostí a potrebu zamýšľať sa nad nimi a formulovať postoje. Veď redaktor Národných novín Jozef Škultéty ešte ani v lete roku 1918 nemal poňatia o československých légiách a ich bojových aktivitách. Dokonca ani tí, ktorí v poslednom momente prijímali deklaráciu slovenského národa, v ktorej sa prihlásili k novému štátu, aj tí sa až deň na to, 31. októbra, teda deň po jej prijatí, až tí začali
úzkom kruhu rozmýšľať nad postavením Slovákov v novom štáte. Česi mali v tomto smere rozhodujúci predstih. Veď už v lete 1918 skoncipovali české hospodárske, hlavne bankové elity, bez slovenskej účasti hospodársky program pre budúci štát. Jeho charakter a následná realizácia, tam boli všetky kroky novej Československej republiky presne vymenované a podľa nich to Československo aj postupovalo. Tieto kroky nezohľadňovali slovenskú ekonomickú realitu ani jej viaceré špecifiká. V 86 paragrafoch tohto hospodárskeho programu sa Slovensko spomínalo len dvakrát, aj to veľmi okrajovo. Všetky vznikajúce negatívne dôsledky umožňovali potom v nasledujúcich rokoch uchopovať a zneužívať ekonomické problémy rôznymi politickými subjektami na Slovensku v záujme vlastných politických cieľov, čo v konečnom dôsledku oslabovalo mladú republiku už od prvých rokov jej existencie. Podľa čerstvo obhájenej dizertačnej práce Martiny Orosovej sa už v septembri 1918 v Prahe schádzali odborníci, aby diskutovali o otázkach organizácie archívnictva, múzejníctva, umeleckého školstva a ochrany pamiatok. Tým načrtli vlastne budúci program budúceho ministerstva osvety. Išlo o detailné a z hľadiska prevratu určite nie najdôležitejšie otázky, ale svedčia o tom, ako Česi premýšľali s predstihom a na prevrat boli podstatne lepšie pripravení a dokonca ako sme si my, historici, predtým mysleli. Mali ste tu dva citáty Daxnera, Slováka zo Spojených štátov amerických, a Juraja Hraška, Slováka z Ruska, ktorí vyslovili už v predstihu obavy z toho, aké môže byť v tej hospodárskej sfére spolužitie Čechov a Slovákov v budúcom štáte. Na úskalia tejto českej hospodárskej prevahy však upozorňovali aj niektorí domáci odborníci. Najznámejšie je interne rozširované memorandum mladého slovenského národohospodára a bankového úradníka Tomáša Tvaroška. On ho vypracoval v roku 1918 v lete, nezávisle od toho spomínaného českého hospodárskeho programu. Tvarošek upozorňoval na základe vlastných skúseností na všetky možné nebezpečenstvá spolužitia vyspelých Čiech a zaostalého Slovenska. Myšlienky memoranda schválil Milan Hodža. Akceptovali ich aj ďalší národohospodári. Avšak Šrobárová administratíva ich odložila ad acta a nikto sa už nimi ďalej nezaoberal. Nečudo, že sa potom stali predmetom politického a znovu teda podstatne zjednodušeného a účelového zneužívania. Spojenie dvoch ekonomicky nerovnocenných celkov v Československu akoby v malom evokovalo asociácie s podobne vyzerajúcim súštátím bývalej monarchie. I tu sa snahy slabšieho Uhorska o hospodársku emancipáciu charakterizovali ako dezintegračné a v konečnom dôsledku škodlivé, sa potom politicky využívalo, ba i zneužívalo, a to z oboch strán. Celý rad objektívnych i subjektívnych faktorov bránil v povojnovom období urýchlenej integrácii týchto dvoch ekonomicky rozdielnych celkov, najmä keď sa Slovensku od začiatku prisudzovala úloha agrárneho príväzku či obilnej komory republiky. Absencia spoľahlivej bilancie spoločného hospodárenia viedla dokonca k pravidelnému odvolávaniu sa na rakúsko-uhorské hospodárske vyrovnanie, pričom si ľudia akoby už zabudli na to, aké katastrofálne dôsledky tieto rokovania každých 10 rokov mali. Autonomistický prúd v slovenskej politike vytýčil v návrhu Ľudovita Labaja z novembra 1921 pokus o takúto integráciu alebo o existenciu Slovenska v rámci budúceho štátu, ale vlastne všetko to skončilo vo vzduchoprázdne.
Nevyjasnené predstavy o štátoprávnom zakotvení Slovenska v Československu vytvorili takýmto spôsobom priestor na politické vydieranie zo strany autonomistického bloku alebo odvolávanie sa na spornú záväznosť Pittsburghskej dohody a jej záverov alebo na oboje súčasne. Skutočnosť, že počas celých 20 rokov slovenská otázka zostala predmetom politického zápasu, svedčila jednak o mentálnom zlyhaní českých politických elít a jednak o Slovákoch ako zajacoch národnostnej otázky v Československu alebo o tápaní slovenských politikov pri tejto téme, predovšetkým však o vzájomnom nepoznaní sa oboch subjektov, ktoré vstúpili do spoločného štátu. Výsledkom všetkého sa stal traumatizujúci stav pri riešení národnostnej otázky, ktorý trvalým spôsobom destabilizoval vnútropolitickú situáciu a oslaboval republiku vnútropoliticky i zahranično-politicky. Počas samotného prevratu v roku 1918 však ešte nikto podobné turbulencie nepredvídal. Prioritné boli iné veci. Kým v Prahe sa prevrat počítal na hodiny, v Čechách a na Morave na dni, v pohraničných oblastiach štátu, najmä v Sudetoch, na týždne, na Slovensku sa len rozohrával politický, diplomatický a vojenský zápas o pripojenie sa k novému štátu, pričom o jeho hraniciach existovali doteraz len veľmi protirečivé predstavy. Republika ešte len musela preukázať svoju životaschopnosť, čo si však vyžadovalo veľkú politickú múdrosť, diplomatický takt, vojenskú rozhodnosť i dostatočné presvedčovacie schopnosti. Nasledovalo vytvorenie skalickej vlády, kreovanie jednotlivých národných rád a národných gárd, protižidovské rabovačky, ustanovenie ministerstva s plnou mocou pre správu Slovenska, obsadenie Bratislavy, menová reforma, ktorá nepripravených a nezorientovaných ľudí pripravila o polovicu úspor, revolúcia v Budapešti, vojenské zrážky s Maďarmi a tak ďalej. Áno. Vrátanie početných atrocít voči legionárom, necitlivého správania sa českých vojakov, ktorí si ustajnili kone v kostoloch, ktorí vyvesovali zástavy s kalichom, ktorí násilne rekvírovali a tak ďalej. To všetko viedlo k výnimočnému stavu a k veľmi ťaživým sociálnym dôsledkom novej situácii, k napätiu a zrážkam na demarkačnej čiare. To boli prvé 2 roky, mimoriadne nepokojné roky nového štátu. Jeho prijatie obyvateľmi preto nebolo vôbec jednoduché. Ľudia po takmer 5 rokoch vojny chceli predovšetkým pokoj. A ten im po prvé povojnové roky vôbec nezaručovali. Ľudia túžili po sociálnych istotách. Tie im nový štát neposkytol. Komplikované etablovanie sa nového štátu a neistota z blízkej budúcnosti robili ľudí mimoriadne zraniteľných voči účinnej protičeskoslovenskej propagande. Tu máte príklad maďarskej propagandy, ktorá tvrdila, že vytvorením nových hraníc vlastne pltníci budú nútení plaviť sa hore prúdom po váhu, lebo vlastne nedojdu nikam. Do Budapešti bola cesta zatarasená, nehovoriac o tom, že slovenskí drotári teraz nebudú robiť nič, len drôtené prekážky na hraniciach nového štátu. Z toho všetkého pramenili protirečivé pocity, s ktorými obyvatelia Slovenska vstupovali do nového štátu. Politické elity nemohli veriť, že maďarský autokratický režim a uhorský štát sú v troskách a že pred Slovákmi svitá nová éra. Evanjelici ju síce vítali s nadšením, mali preto svoje jazykové, historické i náboženské predpoklady. Katolíci síce vnímali pozitívne nový štát a nové pomery, ale neskrývali obavy zo spolužitia so sekularizovanou českou spoločnosťou aj s jej silnými protikatolíckymi tendenciami.
Preto ten proces prijímania nového štátu mal veľmi komplikovaný a pomalý priebeh a obrazy bývalého cisára boli len postupne nahradzované obrazmi prezidenta Masaryka a hlavne v maďarskom etnickom prostredí tento proces trval ešte niekoľko rokov. Maďari, ako vieme, novú republiku odmietali, lebo sa z večera na ráno dostali z pozície dominantného národa do menšinového postavenia, v ktorom očakávali majetkové i politické represie. Vyčkávací postoj zaujali aj Nemci a Židia, keďže boli tradične lojálni voči uhorskému štátu a teraz sa ocitli v nevypočítateľnej a neistej situácii s rovnako nedefinovateľnými perspektívami. Pre nepočetnú rusínsku elitu bolo československé riešenie len jednou z alternatív, preto vyčkávali na ďalší vývoj. Široké vrstvy obyvateľstva nemali reálny podiel na zmene štátoprávnych pomerov. Rozhodnutie z októbra 1918 o vymanení sa z monarchie a o založení republiky bolo rozhodnutím politických elít. Napokon rozhodnutie o rozpade štátu, či už predvečer druhej svetovej vojny, alebo v roku 1992, boli rovnako záležitosťami elít. Výčitky, prečo nebolo pristúpenie k Československu vložené do rúk plebiscitu, referenda a podobných demokratických mechanizmov, prestávajú byť legitímne v tom okamžiku, keď si uvedomíme, kto ich vyslovoval. Ak nimi operovali maďarské, aristokratické a pseudoliberálne elity, pre ktoré bolo všetko rozhodovanie s výnimkou politických kuloárov, stavovských záujmov a parlamentných kuloárov, nedemokraticky voleného parlamentu nemysliteľné, v tomto prípade to znelo skutočne komicky. Ak si gróf Albert Aponi alebo Sándor Wekerle či iní predstavitelia zdiskreditovaní svojimi vojnovými teritoriálnymi požiadavkami. Teraz, keď im tieklo do topánok, spomenuli na demokratické mechanizmy. Bolo zrejmé, že ide len o účelovú hru. Prečo československá demokracia od začiatku odmietla ten najdemokratickejší nástroj pre legitimitu svojho vzniku? Jednoducho preto, že si uvedomovala, že takýto plebiscit by predovšetkým na Slovensku dopadol veľmi zle. Ľudia ešte neboli politicky zrelí, nemali z uhorských pomerov, to mám v úvodzovkách, nemali z uhorských pomerov žiadne politické skúsenosti a návyky, aby sa im mohli vložiť do rúk takéto zložité veci na rozhodnutie. To bola pravda čiastočne. Navyše končila 5 rokov trvajúca svetová vojna, istoty ľudí boli rozkolísané a každý prirodzene inklinoval k pokoju a stabilite. A tu im paradoxne poskytovalo do dejín odchádzajúce Uhorsko. Zatiaľ čo s novým štátom bola spojená neistota a obavy. A napokon bolo prirodzenou vlastnosťou každého človeka, že radšej žil v zabehaných koľajach a že pôsobila nostalgia za predvojnovými pokojnými časmi a životom, ale hlavne obavy z nevyskúšaného a zo všetkého nového. Diskontinuita sa vníma vždy oveľa citlivejšie. Kontinuita napriek rozsiahlým zmenám bola vlastne považovaná za logický krok. Vrhnúť sa hlavou do čohosi neznámeho a nového, hlavne po tak vyčerpávajúcej vojnovej kataklizme, bolo preto proti väčšinovej ľudskej prirodzenosti. Na druhej strane rozpad štátu koncom 30. rokov bol záležitosťou veľmocenských rozhodnutí a ľudu, rovnako ako politických elít v Československu, sa nikto nepýtal. Druhý rozpad štátu na začiatku 90. rokov bol však rozhodnutím domácej politickej elity, predovšetkým slovenskej, ktorá využila priaznivú medzinárodnú situáciu, slabšie občianske povedomie obyvateľstva, slabšie na to, aby dokázali povedať jasné nie, i osobitnú československú politickú konšteláciu. Že sa vtedy ľudí v slobodnom a demokratickom štáte, navyše bez dôsledkov vojny, ako tomu bolo v roku 1918, nikto neopýtal, zostane škvrnou na rodnom liste oboch nástupníckych štátov a z nich predovšetkým Slovenska
lebo odtiaľ to prichádzala iniciatíva a stavala českých politikov pred rozhodnutia, ktoré robiť pôvodne určite nechceli. Prečo československá demokracia od začiatku odmietla ten najdemokratickejší nástroj pre legitimitu štátneho rozdelenia? Jednoducho preto, že si rovnako uvedomovala, ako by takýto plebiscit v Čechách a na Slovensku dopadol. História sa zopakovala, len dôvod bol iný. Ľudia už boli politicky zrelí, aby sa vedeli rozhodnúť, len elity netúžili po očakávanej odpovedi, ktorá by ich nútila do krokov, znovu to treba povedať, ktoré robiť nechceli. Preto napriek existujúcej ústave a napriek tomu, že nejaká svetová vojna sa neskončila a ani nehrozilo jej vypuknutie, sa politické elity rozhodli presne tak, ako pred 74 rokmi. Jednoducho necítili sa byť viazaní povinnosťou každého politika, aspoň vždy a stále deklarovanou, počúvať hlas ľudu, ale dali do vienka novému štátu už od začiatku pečať nelegitímneho zrodu. Podobnosť medzi rokmi 18 a 92 je teda ako všetko v dejinách len čiastočná. Identický je však záver. O všetkom vždy rozhodujú a rozhodovali politické elity. A bolo výsmechom voči každému občanovi nového štátu, že sa so železnou pravidelnosťou a z rôznych strán opakovali požiadavky usporiadať referendum o všakovakých hlúpostiach, ktoré so sebou prinášali každodenné politické šarvátky a okolnosti. Nedá sa opäť nespomenúť vznik Slovenskej republiky v roku 1939. Ak rok 92 profitoval z geopolitického uvoľnenia a podlomenia moci sovietskeho impéria, tak rok 1939 bol dôsledkom a vedľajším produktom nacistickej agresie. Robiť z neho logický výsledok historického národno-emancipačného procesu je rovnakým nezmyslom, ako hľadať v jeho vzniku odióznu politiku menšieho zla alebo demokratických procesov v rámci slovenskej spoločnosti, a nevidieť v ňom výsledok vedomej kolaborácie s nehumánnym, agresívnym režimom. Ak už chce niekto hľadať historickú logiku, tak tá spočíva výlučne v skutočnosti, že zánik tohto štátu i s jeho režimom bol logickým dôsledkom porážky a zániku jeho tvorcu, nemeckého nacistického režimu. Ak môžeme vidieť isté paralely v nedemokratických mechanizmoch pri vzniku oboch štátoch, rozdiel medzi nimi spočíva v tom, že republika v roku 1993 nevznikla vo vojnovom ošiali a mala medzinárodné krytie zo všetkých mocenských a demokratických štruktúr vtedajšieho sveta. Aj preto sa tento štát po odstránení mečiarizmu mohol dodatočne začleniť do európskych štruktúr a dať sa na cestu štandardného vývoja. V súvislosti s porovnávaním oboch republik a ich otcov, vieme, že niekedy sa hovorí o prvej a druhej Slovenskej republike, sa objavuje v niektorých častiach spoločnosti ešte jedna nebezpečná tendencia. Vo vzniku štátov sa vidí taká hodnota, že sa zastierajú všetky ich deficity, či už voči ľudskosti, alebo voči demokracii. A ospravedlňujú sa tým mnohé chyby režimov, aj ich vodcov či otcov. Ako by štát mal byť nad občanom, ako by štát bol tou najuniverzálnejšou hodnotou. Ak má dosiahnutá štátnosť prekryť alebo ospravedlniť všetko zlé, nehumánne a brutálne v jeho mechanizmoch a fungovaní, ide o úplne scestný a ahistorický prístup, ktorý sa bez výhrad identifikuje so skúmaným a a priori pozitívne hodnoteným historickým javom. To je pre historika vždy cestou do pekiel. Platí to aj pre kategóriu národa, ktorá je len zástierkou pre mnohé účelové politické konštrukty. Preto sú populárne pojmy otec národa i otec štátnosti pre seriózneho historika absolútne nepriateľné a ako kategórie patria skôr do vlastivedy, hoci s vedou nemajú nič spoločné. Prvá svetová vojna
zohrala okrem iného pre mnohé národy významnú národno-identifikačnú úlohu. Najmä pre tie, ktoré nemali za sebou bohatú spoločnú minulosť a po svojom konštituovaní potrebovali nejaký veľký čin, ktorý by ich spojil, či už v žiali alebo v hrdosti. Nakoniec i na porážku môže byť človek hrdý. Zažili to napríklad Novozélanďania v tureckom Gallipoli a odvtedy ide o konštitutívny prvok ich historickej pamäti. Vylodenie spojeneckých vojsk je doteraz, dátum vylodenia je doteraz štátnym sviatkom v Austrálii a na Novom Zélande a vôbec nie náhodne. Boje o chrbát Vimy na francúzskom fronte v apríli 1917 mali zase obrovský význam pre kanadský expedičný zbor a stali sa symbolom kanadského štátu a jeho obyvateľov, ktorí tu, citujem, dozreli v národ. Ústredný pamätník pre Kanaďanov na bývalom francúzskom bojisku má svojich menších partnerov rozosiatých v obrovskom počte po celej Kanade. Pre zrod Čechoslovákov mala mať prvá svetová vojna tiež rozhodujúcu úlohu. Veď tento konštrukt politických elít uzrel svetlo sveta v politickom zmysle práve počas vojny. Štát ešte neexistoval a československý národ bol na mape národov úplne novým subjektom. Prečo nemal legionársky príbeh, či boje o Zborov, Bachmač, či Dos Alto podobné vyústenie? Česi takýto konštrukt nepotrebovali. Pre nich aj tak zostal Čechoslovák synonymom ich samých. A Slováci mali nieraz problémy aj s vlastným národným povedomím, s vlastnou národnou identitou. Navyše medzi legionármi ich bolo primálo, aby to mohlo zohrať podstatnejšiu úlohu pri ich návrate domov. Legionársky fenomén a jeho miesto v historickej pamäti, rovnako jeho identitotvorné možnosti boli na Slovensku len minimálne. Slovenskú národnú identitu mali najlepšie vyvinutú Slováci v USA. Tí však neprichádzali vo väčšom množstve do nového štátu. Československá propaganda od začiatku predpokladala slabé slovenské národné povedomie a nepočítala s jeho akceleráciou ani s jeho väčšími prejavmi. A to ani v podmienkach už skonštituovaného Československa. Stal sa však pravý opak. A keď propaganda troch navzájom si konkurujúcich štátov, Maďarska, Poľska a Československa, vytvorila na Slovensku istý bludný kruh, v ktorom jeden vylúčoval druhého, až nakoniec obyvateľ Nového Slovenska musel dospieť k poznaniu, že nie je ani Maďar, ani Čech, ani Poliak, ale čosi osobitné. Zostávala len slovenská alternatíva. Ako Slováci postupne dospievali k poznaniu, že sú Slovákmi, stávalo sa očividným, že československá štátna propaganda viedla úplne k protikladnému výsledku, ako si želala, k posilňovaniu slovenskej identity. Bolo to presne to isté, čo sa stalo v súvislosti s programovou s programovou maďarizáciou, ktorá posilňovala v tom uhorskom období obranné reakcie Slovákov a nevdojak pomáhala, aspoň v časti elít a obyvateľstva, vymedzovať slovenskú národnú identitu. Demokratické pomery nového štátu, vznik a zápas politických strán o voliča a obyvateľstvo, všeobecné volebné právo, formovanie politickej kultúry, to všetko veľmi rýchlo prispelo k akcelerácii politického i národného vedomia obyvateľov Slovenska. Nielen intelektuálnych a politických elít. Viedlo to paradoxne aj k nárastu odstredivých tendencií, a to už krátko po vzniku štátu, ktorý mal splniť všetky želania slovenského národno-emancipačného hnutia. Ako by sa opakovala situácia Čechov v Predlitavsku, kde demokratické pomery vlastne naštartovali to české národno-emancipačné a dezintegračné hnutie. Čosi podobné sa odohralo aj na Slovensku po roku 1918. Tá nespokojnosť s novým štátom, ktorú politici inštrumentalizovali, vyplývala z viacerých okolností a predovšetkým z necitlivosti novej štátnej správy, úradníkov i politikov. Väčšina z nich na Slovensku nikdy predtým nebola
Slovákov nepoznala. A práve z nepoznania tohto československého národa či jeho časti vyvierali všetky problémy, ktoré prekvapovali nielen české intelektuálne elity, ale i zahraničie, ktoré bolo pôvodne presvedčené o národnej homogenite nového štátu. Vráťme sa ešte k myšlienke československého národa, ktorá nemala šancu sa uplatniť. Už uhorská politika na začiatku 20. storočia pochopila nebezpečenstvo československej spolupráce a začala paradoxne argumentovať tým, že Slováci sú čímsi iným ako Česi, respektíve, že nie sú Čechmi. Vyhlásiť ich za národ bolo nad mentálne schopnosti uhorskej politiky, ktorá za národ považovala len seba, teda Maďarov a prípadne Chorvátov. Ostatní boli maximálne národnosťami či čiastkami tohto uhorského, maďarského politického národa, hovoriaceho iným jazykom. Znovu robím skok, aby som ukázal jednu súvislosť doteraz pomerne málo si uvedomovanú. V roku 1916 počas veľkonočných sviatkov sa podarilo britskej armáde brutálne potlačiť írske tzv. Veľkonočné povstanie. Nasledovali popravy povstaleckých vodcov a následné obdobie až do írskej vojny za nezávislosť, ktorá začala v roku 1919, boli mimoriadne krvavé a dramatické v celom Írsku. Tvorí vlastne jednu z najdramatickejších kapitol v írskych dejinách. Pre nás je zaujímavé, že od leta do jesene roku 1918 sa v írskej tlači publicistika v početných letákoch reagovalo na udalosti v ďalekej strednej Európe, kde sa práve rodil nový československý štát. Íri sa s neskrývanou závisťou a rozhorčením pýtali, kto sú títo Čechoslováci, ktorých nikto nepozná. Ako to, že im osud a dejiny dopriali nezávislý štát, zatiaľ čo oni, Íri, známi na celom svete, musia o svoju nezávislosť tak krvavo a s toľkými obeťami a navyše stále bez úspechu bojovať. Nemožno sa čudovať, že Angličania sa dlho nevedeli zmieriť s rozpadom Rakúsko-Uhorska a keď ministerský predseda David Lloyd George v januári 18 formuloval britské vojnové ciele, rozbitie podunajskej monarchie k ním nepatrilo. Rakúsko sa vždy považovalo skôr za mierový faktor a českí šinfejnisti, ako aj ďalší slovanskí extrémisti v úvodzovkách, boli vo Veľkej Británie krajne nepopulárni. Nemožno sa zbaviť dojmu, že za rozkladnými národnými hnutiami v podunajskej monarchii videli Briti negatívny výklad a negatívny príklad pre svojich Írov. Masaryk odmietal porovnávanie československého zahraničného odboja s írskymi nacionalistami a írskym hnutím za nezávislosť. V memorande z júla 18 americkému ministerstvu zahraničných vecí napísal, citujem, že každý chápe, že írsky výbor, pokud by nejaký byl, nemôže byť uznán. Ako vidieť podľa tejto logiky, niekto mal právo na nezávislosť, iný nie. Rovnako to bolo správom národov na sebaurčenie, keď pre jedných sa žiadalo a intenzívne sa zaň bojovalo, iným, ako Nemcom v Čechách či Maďarom na Slovensku, dopriate z tých istých úst byť nemohlo. Ak ciele odboja podľa Masaryka nemohli byť stotožnené s írskymi, podľa uhorsko-maďarského sociológa, ministra pre národnosti v Károlyho vláde Oskara Asio, asimilačné snahy kdekoľvek vo svete si boli v mnohom podobné. Ak išlo o asimiláciu inojazyčných obyvateľov násilnými či umelými prostriedkami, bolo jedno, či išlo o politiku ruského cárizmu voči Poliakom, Fínom a Rusínom, o politiku Prúska voči Poliakom a Dánom, alebo o politiku Anglicka voči Írom. Pruské a anglické skúsenosti boli dokonca údajne inšpiračnými zdrojmi pre uhorskú národnostnú politiku po vyrovnaní a pri prijatí národnostného zákona. Tie rozdiely, ten istý duch, tie isté metódy, ale s podstatnými rozdielmi v konkrétnych detailoch.
Tie rozdiely v prípade Uhorska spočívali v tom, že cieľavedomá maďarizácia v oblasti školstva nepriniesla prakticky žiadne výsledky. Teda ako by sa z núdze robila cnosť a z vlastnej nešikovnosti zásluha. Oveľa viac platí zovšeobecnenie, ku ktorému ja si dospel už v roku 1912. Že ak sa nepodarilo 42 miliónom Angličanov napriek ich svetovej dominancii podrobiť si 3 milióny Írov, alebo ak si neporadil 90 miliónový ruský kolos so 7 miliónmi Poliakov, ťažko sa mohli očakávať iné výsledky zo strany úbohých 9 miliónov Maďarov voči rovnakému množstvu nemaďarov. V auguste roku 1918 minister zahraničných vecí Robert Lansing už síce nepochyboval o potrebe uznať Československú národnú radu za skutočného reprezentanta Čechov a Slovákov a nadchýňal sa vojenskými činmi legionárov a ich statočnosťou, ale stále odmietal smer, ktorým postupovala Veľká Británia, Francúzsko a Taliansko. Tí uznali Čechoslovákov za samostatnú národnosť. Podľa Lansinga by to síce Čechom a Slovákom na Sibíri v Rusku dodalo novú odvahu a ešte viac by to ich to pripútalo k spoločnej veci. Ale spôsobilo by to, že ústredné mocnosti by nastolili otázku samostatnosti Írska, Egypta, Indie a Južnej Afriky. Britská vláda sa s tým podľa Lansinga manévrovala do, citujem, paradoxného postavenia vzhľadom k národom poddaným britskej korune. Ako vysvetlia túto nedôslednosť a dvojkolajnosť? Jednoducho ignorovať Írov a uznať iných, toto si Spojené štáty podľa Lansinga dovoliť nemohli. Preto sa stavali proti uznaniu národnej samostatnosti Čechov a Slovákov, alebo boli proti uznaniu Československa za suverénny štát. Z tohto postoja Spojené štáty upustili až v októbri 1918. Aj z tohto vidieť, že dohoda nemala v mnohých identických otázkach identické postoje. Rovnako však platí, že ak Nemci mali blízky postoj k Írom, keďže ich utláčali Angličania, im samým to nebránilo postupovať v Sliesku rovnako proti Poliakom. Politicky účelová inštrumentalizácia par excellence. Ale na to si treba v 20. storočí zvykať vždy a všade. Írsky problém sprevádzal ešte vznik Československa aj počas jeho prvých rokov. Lebo ak Masaryk bagatelizoval írske hnutie za nezávislosť, slovenský autonomizmus sa chytil írskeho príkladu a mimoriadne sa odvolával na írske skúsenosti. Považoval ich za príklad pre Slovákov, ktorým v prípade, ak nebude uznaná autonómia, by sa mali chytiť zbrane a vystúpiť proti Prahe, rovnako ako vystupujú Íri. Nehovoriac o tom, že časť Írov bola blízka Slovákom aj svojim katolicizmom. Takže tá írska otázka, ktorú som teraz nadhodil, mala skutočne všeobecnú platnosť a otázka, ktorú si kládli Íri, kto boli vlastne Čechoslováci, bola na mieste. Už som spomínal, že zo Slovákov Slovákov spravil nechcený proces toho propagandistického zápasu troch štátov o územie Slovenska. Bol to vlastne zápas o dušu Slováka a o jeho štátnu lojalitu. Ani Maďar s 1000-ročným spolužitím, ani Poliak so svojím katolicizmom, ani Čech ponúkajúci s novým štátom československú identitu, nikto z nich neúspel a opakujem, že Slováci vlastne v dôsledku týchto udalostí v prvých rokoch tohto demokratického štátu v masovom meradle dospeli k sebapoznaniu, že oni sú vlastným samostatným národom so svojím jazykom, tradíciami a záujmami. Bol to výsledok aj toho, že zo škôl postupne začala vychádzať inteligencia vrátane dovtedy neznámych technických elít. Jednoducho završil sa proces, ktorý poznáme ako proces doformovania sa moderného národa. Treba ho pripísať k jedným z výkonov nového štátu a k jedným z jeho najväčších prínosov pre slovenskú spoločnosť. Ďalším
porovnateľným výkonom medzivojnového 20-ročia a demokratických pomerov v Československu sa stala skutočnosť, že počas májovej krízy v roku 1938 sa mobilizácia Československej armády uskutočnila bez väčších problémov a obyvatelia, ktorí pred necelými 20 rokmi mali ešte problém stotožniť sa s novým štátom, teraz nastúpili, aby nový štát so zbraňou v ruke bránili a ubránili. Napriek nespochybniteľným integračným výsledkom sa ako najväčší problém štátu ukázala už viackrát spomínaná skutočnosť, že oba štátotvorné a zdanlivo si najbližšie národy, Česi a Slováci, sa prakticky nepoznali. Ich spolupráca pred Prvou svetovou vojnou sa sústredila len na úzke okruhy činnosti a na ešte oveľa užšie spoločenské vrstvy. Koexistencia týchto navzájom úplne odlišných spoločností potom spôsobovala veľké problémy, na ktoré nebol skutočne nikto pripravený. Kto teda vlastne boli Čechoslováci, o ktorých hovorili odbojoví politici v dokumentoch z vojny i predstavitelia nového štátu na mierovej konferencii v snahe ukázať, že nový štát bude iný ako Rakúsko-Uhorsko? Minimálne nacionálne monolitný s dominantným československým národom. Tento účelový konštrukt mal pragmatický cieľ. A treba povedať, že uvedená mystifikácia svoj cieľ splnila. Jej problémom však bolo, že mnohí českí a slovenskí politici uverili v jeho pravdivosť a tým eskalovali nové kolá československých sporov na vyššej parlamentnej, politickej, publicistickej i medzinárodnej úrovni. Ako povedal Peter Pithart veľmi výstižne, Česi mali indispozíciu k spoločnému životu vo vnútorne členitom štáte, založenému na spolužití dvoch subjektov na báze rovného s rovným. Je otázka, či dva subjekty, ktoré objektívne neboli rovní, či mohli navzájom spolunažívať ako rovný s rovným. Slováci mali naopak dispozíciu k vymedzovaniu sa, k hľadaniu vlastných ciest a k vlastnej emancipácii, čím reagovali na jednotnosť v odzovkách štátu i na české tútorstvo. Len poznaním druhého i seba samého sa dalo predísť týmto dezintegračným modelom správania a konania. Inak bolo takéto spolužitie dlhodobo neudržateľné. Skúsme teda vystaviť účet novému štátu a medzivojnovým 2 desaťročiam. Slovenská historická skúsenosť z historicky krátkeho obdobia parlamentnej demokracie mala obrovský vplyv na ďalšie politické správanie sa Slovenska v 20. storočí. Rozhodný odpor voči režimu a jeho forme vláde počas vojnového slovenského štátu. Slovenské národné povstanie. Volebné výsledky z roku 1946, pád komunistického režimu, ale i eliminácia mečiarizmu v 90. rokoch, to všetko bolo ovocie medzivojnovej skúsenosti z fungovania parlamentnej demokracie. A to podstatne výraznejšie a dlhodobo posúvalo ďalej slovenskú spoločnosť, napríklad v porovnaní s maďarskou, ktorej práve takáto skúsenosť chýba a ktorá sa preto zamotala vo svojom vnútropolitickom vývoji po vymanení sa z komunistickej diktatúry. Ide o stále nedocenený vplyv masarykovskej politickej kultúry na spoločnosť, ktorá dovtedy poznala len nedemokratické podoby deformovaného uhorského liberalizmu, respektíve citlivo vnímala autokratické a neraz polofeudálne pomery v susedstve Československa. V Slovensku priniesli československé pomery ústavu i parlamentnú demokraciu, všeobecné volebné právo, vrátanie poprvý raz i volebného práva žien, ako aj riadne fungujúci stranicko-politický systém. To všetko neboli vôbec samozrejmosti ani pre celú vtedajšiu Európu a Slovensko k ním prišlo veľmi rýchlo, náhle a bez akýchkoľvek medzistupňov. Pri takýchto globálnych pohľadoch sa vynárajú ďalšie komparácie. Slovenské politické elity boli poznačené silným konfesionalizmom a vysokým podielom kléru, kňazov, čo výrazne obmedzovalo akcieschopnosť politiky a kládlo jej výrazné ideové limity.
V tabuľke vidíte, že nech si vezmeme akékoľvek národné podujatie, všade zohrávali kňazi úlohu účastníkov medzi 20 až 40%. To bolo naozaj strašne veľa. Preto silné sekularizačné tendencie zo strany českej spoločnosti otvorili po roku 1918 otázku odluky cirkvi od štátu, sprevádzané útokmi proti cirkevnému školstvu, silným proticirkevným rozmerom hrozila i pozemková reforma a ďalšie opatrenia nového štátu na poli osvety a vzdelávania. To všetko spôsobilo, že katolicizmus na Slovensku vnímal sám seba v pozícii ohrozenia a dostával sa do defenzívy, z ktorej sa pomerne veľmi rýchlo vymanil. Predovšetkým svojou početnosťou a reakciou v politickej rovine, kde v plnej miere využil deficity občianskeho vedomia slovenského voličstva, ktoré v celom medzivojnovom období volilo konfesionálne a nestavovsky. Ak mali zo začiatku kňazi pocit, že v dôsledku závažných spoločenských zmien stratili veľa zo svojej predchádzajúcej autority, čoskoro museli s potešením zaznamenať renesanciu náboženského života medzi ľudom, čo pramenilo zo splynutia národného pôsobenia s cirkevným. Neobmedzené politické aktivity kléru a demokratické prostredie umožnili agresívnejšie vystupovanie voči liberalizmu, socializmu a ateizmu. Cirkev sa stala na Slovensku doslova štátom plateným nepriateľom štátu. Pritom obyčajní katolícki kňazi boli jedným z nositeľov prevratu v roku 1918. Andreja Hlinku si pamätáme z mája 1918, kedy vyslovil jasnú myšlienku, že spolužitie, manželstvo s Maďarmi sa nevydarilo, treba sa nám rozísť a spojiť sa s Čechmi. To isté prednášal v súvislosti s Viedňou a s Rakúšanmi kňaz Izidor Záhradník na zhromaždení v Prahe 28. októbra alebo Jánoš Hok počas revolúcie v novembri 1918. Toto revolučné nadšenie katolických kňazov sa však veľmi rýchlo zmenilo. Napriek svojmu univerzalizmu práve na Slovensku to vidíme najlepšie, že po roku 1918 nadobúda katolícka cirkev národný charakter. Paradoxne však práve vtedy stráca svoj vplyv na formovanie občianskych štruktúr. O to viac ich v zápase proti štátu využívala. Zaujímavé je, že keď si pozrieme na vzdelanie poslancov medzivojnového Československého parlamentu, veľmi ľahko zistíme, že vzdelanosť na úroveň slovenských poslancov bola podstatne vyššia. Väčšina z nich mala vysokoškolské vzdelanie, čo neplatilo ani zďaleka o všetkých českých poslancoch. Ale politický kapitál bol na strane a skúsenosti boli práve na strane týchto českých poslancov. Preto ten podiel Slovákov na politických rozhodnutiach tohto parlamentu bol podstatne menší, ešte podstatne menší, ako bol ich počet. Nebudem hovoriť teraz o podiele Slovákov na generalite, na univerzitných profesoroch, na podnikateľských elitách. Tam bol ešte podstatne menší a vyplýval nielen z podielu na počte obyvateľstva, ale bol prirodzeným dôsledkom aj toho školského vývoja pred Prvou svetovou vojnou. Opäť sa vraciam k otázke, ktorou smerujem už pomaly k záveru. Aké boli teda reálne zisky z riešenia, na ktorom sa koncom októbra roku 1918 vo vzácnej jednote zhodli slovenské politické elity? Koncom 20. rokov sa s príchodom prvej generácie absolventov stredných škôl do praxe, ako aj prvým uplatnením slovenských absolventov univerzít a vysokých škôl v celej republike dostala otázka slovenských odborných kádrov a inteligencie trochu do úzadia. Navyše sa, ako už bolo spomínané, skompletizovala sociálna štruktúra slovenskej spoločnosti, dovtedy bez technickej inteligencie, slovenskej spoločnosti aj s adekvátnou ženskou zamestnanosťou a s kreovaním ďalších sociálnych vrstiev. Vznikli teda už ucelené politické
intelektuálne i ekonomické elity. Konečne sa mohlo aj v podmienenosti s rozvojom školstva a politickej kultúry hovoriť o už spomínanom doformovaní sa slovenského národa, o vytvorení spoločnej historickej pamäti, spoločných mýtov a masovej verejnej kultúry. V súvislosti s posledným faktorom treba zdôrazniť, že v podmienkach Československa zaznamenala nebývalý rozmach práve kultúra. Jej rozvoj podnietili otvorené okná smerom do bližšieho i vzdialenejšieho sveta. Nositelia kultúry doslova plnými dúškami sali podnety z európskeho kultúrneho vývoja, ktorí prijímali buď bezprostredne, alebo im ho neraz sprostredkovala vyspelá a tematicky blízka česká, či stále jazykovo zrozumiteľná maďarská kultúra. Okrem tejto otvorenosti dôležitú úlohu zohrávali i domáce tradície, ba najlepšie diela predstavovali zväčša syntézu oboch týchto ideovo-tematických zdrojov. Obrovskú úlohu doteraz nedocenenú pri rozvoji slovenskej kultúry zohrávala Praha, ktorá svojou otvorenosťou a kozmopolitizmom do istej miery vyvažovala pôsobenie a vplyv národne a trochu dovnútra zahladenej Matice. Aj tu platí, že zo vzájomného kultúrneho spolužitia profitovala od začiatku a prakticky až doteraz predovšetkým slovenská strana. Česi nikdy nezvykli na svoju vlastnú škodu čítať slovenské knihy, pozerať slovenské filmy a fascinácia slovenským divadlom je už tiež minulosťou. Aj preto slovenskú dušu poznali menej, ako sme si to my svojho času mysleli. Takýto jednosmerný transfer, sprostredkovanie a vplyv mali obrovský význam pre slovenskú kultúru, ktorá ťažila a vždy bude ťažiť z tejto blízkosti českej, maďarskej, nemeckej a rusínskej kultúry, pričom Poľska je predsa len v tom našom prípade trochu od macochy. Československo si vytvorilo i v tom slovenskom prostredí svoju vlastnú históriu a mytológiu, lebo vždy platilo, že kto ovláda minulosť, ovláda budúcnosť a kto ovláda prítomnosť, ovláda i minulosť. Republika vznikla na troskách monarchie, ostro sa proti nej vymedzovala, ale veľa z nej v skutočnosti zdedila. Máte naľavo obrázok tragédie v Černovej, obrázok, ktorej ten výrok všade vládne mier a pokoj nad vyvraždenou slovenskou dedinou sa zopakoval v roku 1918 z pražského pohľadu. Máte opäť vyvraždenú slovenskú dedinu, obklúčenú maďarskými žandármi. A takto sa prezentovala v medzivojnových slovenských učebniciach uhorská minulosť. Ako boj Maďarov na život a na smrť Maďarov a Slovákov, ako obesení Slováci na každom strome, takto sa pokúšali ako kaleráby do hlav tým slovenským žiakom natlačiť vedomosti o Uhorsku. Takto malo vyzerať Uhorsko. Áno? Takto sa demonizovala minulosť a skreslovala vo svetle, aká nikdy nebola. Pritom Československá malo veľmi veľa z monarchie. Bolo rovnako štátom mnohonárodným, hoci sa deklarovalo inak. Bolo štátom s obrovskými ekonomickými a sociálnymi rozdielmi. Veď industrializované české krajiny dosahovali tempa rastu porovnateľné s západnou Európou, zatiaľ Slovensko bolo agrárnou krajinou ešte hlboko zakotvenou v 19. storočí a Podkarpatská Rus bola vlastne ešte niekde v lone feudalizmu. Krajina sa musela vysporiadať aj s obrovskými mentálnymi rozdielmi. Známa je Hajnalova krivka, spájajúca Petrohrad s Terstom, ktorá prechádzala práve po slovensko-maďarskom pohraničí. A delila Československo na dve úplne odlišné spoločnosti z hľadiska sobášneho správania, z hľadiska pôrodnosti i z hľadiska sobášneho veku. Na jednej strane občiansky vyspelá, sekularizovaná česká spoločnosť, na druhej strane konzervatívny východoeurópsky model rodiny s nízkym sobášnym vekom, početnými deťmi a nízkym podielom slobodných jednotlivcov. Tie rozdiely boli priepasné.
Pozrime sa len na postavenie ženy, ktorá prichádzala na Slovensko z Čiech v nohaviciach, s cigaretou, so spolkovými aktivitami, s plávacím úborom, s tenisovou raketou a rôznymi ďalšími voľnočasovými aktivitami. To bolo niečo neslýchané na Slovensku. Nehovoriac už o všeobecnom volebnom práve, ktoré zo podceňovanej a zaznávanej polovice obyvateľstva vytvorilo významný politický faktor. A slovenské ženy napriek obavám Štefánika a tvorcov republiky sa veľmi rýchlo naučili zodpovedne a dobre politicky rozhodovať vo voľbách. Už som spomínal, že nižší stupeň občianskeho uvedomenia sa na Slovensku prejavoval práve v tom, že slovenskí voliči volili hlavne konfesionálne a etnicky, nie stavovsky. Nakoniec ďalšia dôležitá vec. Slovensko, vlastne Československo, získalo poprvýkrát svoje hranice. Ak sa dovtedy hovorilo o Slovensku, myslelo sa Slovensko iné, nie identické s dnešným. Hovorilo sa o Slovensku, ktoré malo svoje hranice na maďarsko-slovenskom jazykovom pomedzi. Tu je predstava Slovenska z prostredia Spojených štátov amerických. Tu je predstava Slovenska z prostredia francúzskeho počas prvej svetovej vojny. Všade tá hranica vedie po slovensko-maďarskej jazykovej hranici. A keď si zoberieme aj vedecké príklady rôznych etnografických a jazykových hraníc od 18. storočia až do začiatku 20. storočia, vidíme, že sú tam isté rozdiely, ale v podstate tá hranica Slovenska, ak hovoríme o práve národov na sebaurčenie a o národnom princípe ako základnom princípe, ktorý sa použil pri kreovaní Československa, tak tá hranica mala vyzerať úplne inak. A dokonca Masaryk veľmi tvrdo a dlho brojil proti tomu, aby sa také množstvo Maďarov dostalo do Československa. Naopak, presadil sa skôr ten Benešov maximalizmus, ktorý využil podstatne výhodnejšie pozíciu Československa na mierovej konferencii a pokúsil sa o maximum. Tie maximálne predstavy boli ešte väčšie. Či išlo o zisk alebo o zdroj stálych problémov, keď sme teda dostali toľkých Maďarov do Československa, to je otázka názoru a historických skúseností. Aj preto, a to som chcel týmto ukázať, akýkoľvek mechanický presun Slovenska do minulosti, Slovenska z 20. storočia do 18., 17. a neviem ktorého storočia je absolútne ahistorický. Lebo štúrovské Slovensko, Slovensko niekde v ranom novoveku vyzeralo úplne inak, ako vyzerá Slovensko v 20. storočí. Takže aj táto dnešná hranica, takzvaného môžeme povedať Veľkého Slovenska, je výsledkom vlastne československej diplomacie. To isté by sme mohli hovoriť aj o ekonomických výkonoch nového štátu. Tam máte vlastne na tzv. Kondrativových cykloch naznačené svetový hospodársky vývoj a medzi tými dvoma šipkami sa nachádza obdobie medzivojnového Československa. Vidíte, že s výnimkou krátkeho povojnového vzostupu je vlastne ten ekonomický vývoj išiel celý čas prudko nadol. S týmto sa musela vlastne Československá republika vysporiadať. Aj preto tá téza o tom, že Československo patrilo k najvyspelejším krajinám sveta, je mýtom. Nič také nebolo, nič také neexistuje. Československo bolo obyčajnou priemernou európskou krajinou, akurát v rámci strednej a východnej Európy mohlo mať líderské postavenie. Do akej miery cítilo Slovensko túto pomerne silnú československú ekonomiku, je tiež otázne a doteraz sa sporia historici. Nakoniec Slovensko dosiahlo predvojnovú úroveň výroby, teda spred prvej svetovej vojny, až niekedy v polovici 30. rokov. Teda veľmi, veľmi, veľmi neskoro. Na druhej strane medzivojnová republika hospodárila programovo s vyrovnaným či prebytkovým rozpočtom.
Stačí si to porovnať s dnešným stavom, keď sa Slovensku údajne veľmi dobre darí a napriek tomu sa systematicky zadlžujeme. Takže v závere možno zhrnúť, že vznik Československa znamenal radikálnu zmenu kontextu a dostal Slovákov do historicky úplne novej situácie. Z pozície absolútneho odsúdenia sa voči štátu, z pozície objektu jeho diskriminačných a protinárodných aktivít sa stáva štátoprávnym subjektom, nositeľom štátnej idei a držiteľom podielu na štátnej moci. Nový vzťah štátu, ktorého zrod navyše prekonal aj tie najsmelšie očakávania a najfantastickejšie predstavy, nevznikal pritom vôbec ľahko, ako som už povedal. Mnohí Česi a Slováci, ale nielen oni, umierali nakoniec za tento štát, lebo verili v jeho životaschopnosť a perspektívy. V tomto smere treba znovu pripomenúť slova Petra Pithata, že je veľmi smutné, ako ľahkomyselne sme vedeli rozbiť to, čo vznikalo tak ťažko, komplikovane, s mnohými obeťami našich predkov počas oboch svetových vojen, ktorí za tento štát a jeho obnovu zomierali. Ďakujem vám za pozornosť.